13. týždeň roka bude z mnohých hľadisk prelomový, pričom žiadna zo zaručených povier sa nenaplní. Veď sa tak nestalo ani v piatok 13. A hoci medzičasom nastala jar už oficiálne a čakajú nás posledné marcové dni, zima sa bude ešte zubami nechtami brániť a podobne ako aj viacerí starci sa odmietne pobrať kade ľahšie. Áno, v týždni sa ešte trochu ochladí a starci vo svojich kreslách zotrvajú, hoci niektorí zrejme už len zo pár dní. V zostávajúcich 3 týždňoch do parlamentných volieb si starec odvedľa užije ešte dostatok ovácií, najmä na videách sociálnych sietí. Užije si aj podpory niektorých svetových seniorov. My best wishes to Prime Minister Viktor Orbán, who I am endorsing, as you know. I am endorsing his election, which is coming up pretty soon. He has my complete and total endorsement, as a matter of fact. Niektorí seniori, pravda, už Víťu svojou silou nepodporia. I'm 78. Yeah, as my father. Exactly the same year. Yeah. Pretože sa žiaľ v marci naozaj pobrali. Česť ich pamiatke.